Jaj, no, tak som tiež nechal. Čo? Ty to nahrávaš, ty kuzerán vyjebaný, vypni to. A drží ju takto? Áno. Kuzerán. To vedel hneď, že ty máš telefón. Ty buď ticho radšej, lebo teba, keď sme natáčali, že ty je... Drž píču. To dám tiež na YouTube. Dám Lukášov fotku aj Ale to si kedy dnes? To si včera natáčal hento? Čo? Si dával tie, nudil som sa. Ne, prečerom večer. Koľko tam nafúka bublinu, že? Šiša fúk. Fúky na YouTube. Na YouTube. Máš? Áno, dáno to áno. Mám, len na bume to mám. Jebnutý tento, jak sa volá? Počkaj, to je vlako. Ten jebnutý tento, jak sa volá? Ten jebnutý, hente ma volá sa, no ten jebnutý. Decko, ideme. On povedal, že oblejem, že umieme auto 5 centov. No, že mesky, naše, Matúš bol u mňa vtedy, keď som sa že, naše, mesky, ja že oblej. Umieme auto 5 centov. A tam taký styling, že určite, Matúš. Ne, asi ne, Matúš, nevyšlo ti. Neviem teraz. Asi, hej. Vymenil si to v piatok. V piatok nevyšla rada na ňo určite. Asi, alebo... Jedeme všetko, jebeme všetko. Jebeme všetko. Nie, informatika, nechci dať si pečku.